Dobrý deň, môj meno je Daniel Duriš, som hlavným konzultantom Basta Digital a v agentúre sa venujem aj digitálnej analytike. A dnes budeme rozprávať, ako nás ovplyvní koniec Google Analytics, teda Google Analytics Universal, a povieme si niečo aj o Google Analytics 4, ako by ste sa na to mali pripraviť, a samozrejme radi zodpovieme všetky vaše otázky. Takže týmto by som vás chcel poprosiť, aby ste ich začali postupne pridávať na slido.com, kľude počas toho, ako mám toto úvodné predstavenie, aby sme po krátkej úvodnej prezentácii stavu digitálnej analytiky sa mohli rovno dostať k ním. A samozrejme na slido.com, keď zadáte tento kód koniec, dostanete sa priamo do toho rozhrania, kde môžete tie otázky zadávať. Takisto tam môžete hlasovať aj za otázky iných ľudí, ktoré sa vám pozdávajú. Takže poďme na to. Začnem s tou krátkou prezentáciou, ako som povedal. A povieme si o tom, čo môžeme očakávať v najbližších mesiacoch, a teda rozsahu jedného roka. Google Analytics má históriu od roku 2005, keď ho ešte pod názvom Urchin kúpila firma Google. V roku 2008 teda vypustili Google Analytics vo verzii Classic, ktorú si už asi málo z vás pamätá, možno niekto, kto bol okolo webov už v tých 2000 rokoch. No a táto verzia bola ako prvá bezplatná Google Analytics a prvá, s ktorou sme sa viacerí mohli stretnúť. Takú tú štandardnú, tú, ktorú voláme Google Analytics bez akýchkoľvek prívlastkov, nasadzuje Google v roku 2012 a je to presne tá verzia, s ktorou sa stretávame dennodenne a ktorá mala plno výhod, ale samozrejme, ako sa internet vyvíjal, aj nejaké nevýhody. No a v roku 2020 Google predstavuje Google Analytics 4, a tá štvorka zatiaľ ako v beta verzii nazvaná ako Web Plus App prináša také výhody ako napríklad možnosť analytiky nad jedným účtom, nad jedným vlastníctvom pre web aj pre aplikácie mobilné. No a ešte možno krátka odbočka. My sa tej digitálnej analytike venujeme a vlastne to, že 1.2.2022 prišla tá významná novela zákona o elektronických komunikáciách, ktorá vlastne spôsobila to, že dovtedy nastavenie prehliadača sa považovalo za súhlas s ukladaním cookies, odtedy sme museli nastavovať nejaké lišty, tak nám tiež vlastne spôsobila výpadky v digitálnej analytike. A môžeme sa potom pobaviť aj o tomto, čiže aj keď máte napríklad otázky ohľadne tejto témy, ako to vyhodnocovať, prípadne ste sa stretli s nejakými ďalšími možnosťami, kľudne mi kladte otázky aj k tejto téme cookies a zákon. A zákon samozrejme nehovorí iba o cookies, ale o akýkoľvek dátach, ktoré ukladáme na počítač používateľa, návštevníka. Prichádza novinka od Google Consent Mode, o ktorej si môžeme potom tiež viac povedať, ktorá je lepšie previazaná s Google Analytics 4, umožňuje manažovať súhlasy, povedzme, zadané v cookie lište a na základe toho nejako modifikovať správanie analytiky. No a čo je to podstatné, je, že Analytics Universal, teda Google Analytics, tak ako ho poznáme, prestane zaznamenávať dáta od 1. júla 2023. Čiže 30. júna 2023 bude posledný deň, keď sa vám nejaké dáta do Google Analytics Universal vlastníctva zaznamenajú. No a potom historické dáta ešte budete mať 6 mesiacov k dispozícii, s tým, že samozrejme týchto 6 mesiacov sa môže predĺžiť. Uvidíme, ako sa situácia vyvinie. No a tu máme ešte taký krátky vývoj, ako som mal tú časovú radu, tak tam naľavo máme niekde Google Analytics Classic, potom v strede to Google Analytics Universal, s ktorým sme robili niektorí dennodenne, niektorí občasne, a potom napravo máme Google Analytics 4. No, čo je významná teda zmena je, že Google Analytics Universal zatiaľ, čo sme museli mať dve vlastníctva, jedno teda na ľavej strane v strede a druhé na pravej, jedno bolo pre web, druhé pre aplikáciu, tak pre Analytics 4 dokážeme dáta posielať do jedného vlastníctva a vyhodnocovať, to znamená, sa nám tam prepájajú potom aj potenciálne návštevníci, používateľia a tak ďalej.
Čo je dôležité, že pri zmene na, alebo pri prechode na Google Analytics 4 sa mení aj používaná dátová vrstva pre e-commerce, pre e-shopy a teda potenciálne musíte počítať s tým, že vaši programátori alebo si rezervovať nejakú kapacitu na to, že je tam zmenená tá dátová vrstva a budete to tam posielať v inom formáte. Pretože časť tých e-shopových systémov samozrejme nejak automaticky túto migráciu zabezpečí. Tí, čo ich máte nejaké vlastné, tak si, alebo cez nejaké pluginy, tak si ich budete musieť nastaviť, overiť, že či to funguje, či to posiela tie správne dáta. Na čo ešte myslieť pri tom nasadzovaní napríklad Google Analytics 4 alebo konci Analytics Universal, že máte nejaké nástroje, ktoré s tým súvisia, ako napríklad Tag Manager, kde budete musieť vykonať zmeny pre Google Analytics 4. Takisto budete musieť, ak používate Data Studio reporty, nejaké dashboardy, budete tam musieť urobiť nové napojenie, nové vlastne všetky dáta, oni sú trošku inak organizované ako v tom klasickom Universal. Takže všetko toto v podstate znamená, že akýmkoľvek smerom od tej Google Analytics Universal sa pohnete, máte samozrejme aj iné možnosti ako Google Analytica, existuje množstvo nástrojov, tak budete musieť, alebo teda táto zmena vyvolá potom aj ďalšie zmeny, ktoré máte na to napojené. Takže otázka je, že či už máte plán na zmenu analytiky, alebo či ste už dokonca vykonali. Ja by som povedal, že je dôležité nasadiť nejakú formu analytiky, či to bude Google Analytics 4, alebo nejaký iný nástroj už teraz, aby ste po tom roku do toho 30. júna 2023 mali k dispozícii rok zaznamenaných dát a vedeli potom už robiť nejaké medziročné porovnania. Takže tie dáta tam chceme dostávať čo najskôr. Ja poviem aj niečo o tom, ako my s analytikou pracujeme. My sme nasadzovali to už pre množstvo klientov, či to boli e-commerce klienti, či to boli korporátni klienti, či to boli dokonca nejaké menšie weby, kde bola tá analytika veľmi jednoduchá. Tak ako my rozmýšľame, vlastne si pripravíme nejaký plán tej migrácie, nejakú špecifikáciu, povedzme pre programátorov a tak ďalej, aby sme zabezpečili plynulý prechod a zároveň momentálne fungujeme tak, že vlastne vyhodnocujeme stále Google Analytics Universal, ale Google Analytics 4 už nasadzujeme tak, aby tam tie dáta plynuli, ako som spomínal. Takže ak by ste mali záujem potom sa porozprávať alebo sa nám ozvať ohľadne povedzme toho, že neviete si úplne rady, čo s tou analytikou, samozrejme radi sa o tom porozprávame, robili sme aj niektoré pokročilé nasadenia, keď napríklad zaznamenávame 100% údajov o nákupoch do Analyticsu, aj bez toho, aby nám nejakí užívateľia dávali súhlasy na ukladanie cookies, pretože to robíme na backende, teda niekde v pozadí, nepotrebujeme tým pádom tento súhlas na cookies vôbec získavať pre konkrétne transakcie. No a ak budete mať tie otázky, tak vás poprosím teda do slajdov, ako som hovoril, kód je koniec a poďme na to, poprosím režiu, aby mi tu už ukázala potom slajdo, super. Takže vidíme tu anketu, založený účet Google Analytics 4, ešte 65% z vás ho nemá založený, 23% z vás ho už zakladalo a 11% na tom pracuje. Takže povedzme, že štvrtina z vás už nad tým nejakým spôsobom uvažovala, minimálne si ten účet založila. Poďme na tie otázky. Tí, čo na tom pracujete, myslíte práve na to napojenie, ktoré som spomínal a tí, čo ho ešte nemáte, uvažujte, že či potrebujete napríklad Google Analytics 4 alebo iný nástroj. Dobre, poďme na tie otázky, čiže v čom sa líši Google Analytics 4 od Google Analytics Universal, ktorý používate teraz. Ako som povedal, tá zásadná zmena je vlastne v inom uchopení dát. Google Analytics 4 už existujú iba tzv. Udalosti, eventy, tak ako to poznáme v Analytics. Neexistuje už nejaký page view a neexistuje už nejaká sociálna interakcia, prípadne transakcia. Všetko je to z nášho pohľadu a z pohľadu teda Google Analytics 4 jedna udalosť, alebo teda rôzne udalosti, ale všetko je to vo forme udalostí, ktoré už si môžu niesť potom nejaké ďalšie informácie so sebou. V prípade transakcie to bude udalosť purchase, nákup, ktorá si poniesie so sebou informácie o transakčnom idečku, o produktoch, ktoré boli predané, aké kategórie produktov, aká celková suma a tak ďalej, ale všetko je to vo forme udalosti.
A tieto udalosti, takisto z mobilných aplikácií, nám umožňujú vlastne spájať tie prehľady. Ak máme napríklad web a ak máme aj mobilnú aplikáciu, na obidvoch je možné niečo zakúpiť, nám sa to v Google Analytics 4 potom zleje do jedného prehľadu. Takže nebudeme už musieť teraz chodiť z vlastníctva do vlastníctva. Ďalšia výhoda, čom sa líši Google Analytics 4, toho je strašne veľa samozrejme, je, že má určitú formu prediktívnych publík, to znamená, že využíva sa v ňom o mnoho viac machine learning alebo strojové učenie na tých dátach, ktoré tam idú. Tieto prediktívne publika napríklad, ktoré Google Analytics Universal nemá, umožňujú vám automaticky cieliť ľudí, ktorí machine learningový teda model z vašich dát, pretože zdôrazňujem, že tento machine learningový model je používaný len na vašom webe, to znamená, pozerá sa len na dáta tam, kde to máte nasadené, nie je to nejaký cross-domain alebo nejaký proste univerzálny machine learningový model zo všetkých webov, ktoré existujú, kde je Google Analytics 4 nasadené, čiže pozerá sa len na vaše dáta a na základe toho sa snaží vyhodnotiť napríklad zaradenie niektorých návštevníkov, používateľov do týchto publik, ktorí môžu nakúpiť v najbližších 7 dňoch. Alebo naopak, ktorí návštevníci v najbližších 7 dňoch odídu z vášho webu a už sa nevrátia. A sú tam ďalšie prediktívne publika. Ono tá dostupnosť bude potom aj na základe toho, koľko dát do toho Google Analytics 4 prichádza, pretože samozrejme tie machine learningové modely nie sú schopné niekedy pracovať, keď nemajú tú kritickú masu dát. V každom prípade toto je jedna ďalšia výrazná zmena. Tých zmien je tam viac, potom možno sa dostaneme k nejakým detailom. Samozrejme, úplne inak vyzerá celé to rozhranie, to znamená, ak dneska používate Google Analytics Universal, pravdepodobne, keď sa prepnete do Google Analytics 4, budete sa v tom strácať. Je to ešte aj menej momentálne využité, alebo nevyužité, ale vyvíjané, to znamená, že je tam síce množstvo funkcionality novej, ale tých počet tých reportov je o mnoho menší. Jedna teda z ďalších výhod, alebo aj nevýhod, ako sa na to pozrieme, môže byť to, že tam nie sú nejaké tie základné reporty, na ktoré sme zvyknutí, ste zvyknutí. A to znamená, že si ich tam musíme vytvárať na novo. Ale zároveň to je výhoda, pretože je tam možnosť vytvárať reporty nielen vo forme tabuliek, vo forme grafov, ale aj vo forme napríklad lievikov, vlastných lievikov, nielen tých e-commerce lievikov alebo nejakých iných, ktoré sme doteraz tam napevno mali. Čiže to, takto by som to asi uzavrel. Samozrejme, tých odlišností je tam o mnoho viac. Pôjdeme potom neskôr do detailov. Poďme na ďalšiu otázku. Je GA 4 zadarmo? Áno, Google Analytics 4 je zadarmo, tak ako Google Analytics Universal, respektíve zadarmo, samozrejme, nič nie je zadarmo, takže je to za tie vaše dáta, ktoré do toho z vášho webu posielate. A na základe nich teda potom prichádza aj k tomu trénovaniu tých machine learningových modelov pre vás, pre vaše prediktívne publika, prípadne vaše reporty. Poďme ďalej. Keď bežia súbežne Google Analytics 4 a Analytics Universal alebo Universal Analytics, prichádza tam k nejakému miešaniu dát. Nie, neprichádza, pretože to sú samozrejme úplne odlišné vlastníctva. Takisto to nastavenie zasielania tých dát musíme realizovať popri Analytics Universal, potom aj pre GA 4. To znamená, že iba to, čo tam nastavíme, to sa tam bude posielať z nášho webu a takisto tie dáta úplne nie sú zhodné. Čiže ak niekto bude mať napríklad otázky alebo sa vyskytnú otázky ohľadne možnosti prenášať historické dáta z Analytics Universal do GA 4, nie je to možné. Nie je to možné aj kvôli tej novej štruktúre, to znamená, že všetko v tom Google Analytics 4 sú už len udalosti. Ak by niekto nejaký prenos manuálny potenciálne robil, samozrejme všetko sa dá, ale nebude to nejak pre vás asi významné v zmysle nejakého porovnania, pretože nevieme tam jednoducho tieto informácie napríklad o návštevách, o zdroji návštev dostať. Čiže miešaný dát neprichádza, sú to samostatné vlastníctva a musíte si ich aj samostatne nastaviť. Poďme na to, čo tu ešte vidíme. Oplatí sa vôbec merať návštevnosť webu, keď kvôli cookie lište prichádzame o podstatnú časť dát. Teraz je otázka, o akú podstatnú časť dát prichádzate, či ste si to zmerali, alebo ste sa len pozerali napríklad na prepad dát v Google Analytics, ktorý môžeme tiež považovať za nejaké odmeranie. Začal by som tým, kde si to najlepšie viete pozrieť.
Najlepšie si to viete pozrieť v nejakom nástroji, ktorý používate pre tú lištu vašu. Čiže niektoré nástroje tretích strán, ako nejaké cookiebot, cookiescript a tak ďalej, umožňujú merať aj to, koľko ľudí nám tie súhlasy nedá, prípadne koľko ľudí lištu ignoruje versus koľko z tých návštevníkov nám tie súhlasy poskytlo a potom môžeme ísť samozrejme aj do granularity, štatistické súhlasy, remarketingové súhlasy a podobne. Čiže začneme tým. Najlepšie, alebo teda najpresnejšie máme tie súhlasy odmerané tam. Niektoré vlastné, ak máte vlastnú naprogramovanú lištu, niekedy to dokážu takisto merať. Čiže pozerajte sa tam na začiatok. Ak sa potom pozrieme na stranu Google Analytics, kde už teda čas dát nám neprichádza a tam nevieme úplne samozrejme vyhodnotiť, že či je to len vplyv cookie lišty, alebo je to zrazu sezónny vplyv. Samozrejme zo dňa na deň, áno, je to vplyv cookie lišty, ale my nikdy neporovnávame deň s dňom alebo málokedy. Väčšinou sa budeme pozerať na nejaké dlhšie obdobie. Tam už je ťažšie vyhodnotiť dopad tej lišty. A teraz, či, alebo teda prichádzate o väčšinu dát, čo ste si pozreli v Google Analytics, či sa oplatí niečo tam merať. No, kedy sa nám to oplatí? Oplatí sa nám to merať vtedy, keď zase chceme mať nejakú formu spolupráce s Google Ads kampaňami alebo tvoriť tam tieto publika. Takisto, keďže Google Analytics 4 pracuje teda s machine learningom, s tými modelmi a trénuje ich na tých vašich dátach, jedna ďalšia výhoda, aj odlišnosť oproti Google Analytics je to, že ak nasadíte tzv. Consent mode alebo mod súhlasov, tak aj tí ľudia, ktorí vám ten súhlas ukladať cookie na ich počítač, na ich zariadenie, mobil a tak ďalej, nedajú, ktorí vám tento súhlas nedajú, tak tie dáta do tých machine learningových modelov stále plynú. To znamená, že to je napríklad výhoda Google Analytics 4 a consent modu, keď ho máte aktivovaný v spolupráci zase s vašou cookie listou a tak ďalej, že aj tie dáta, o ktoré by sme prišli, tak ich tam dostaneme. Samozrejme, nebudeme ich mať k dispozícii v tých reportoch, čiže keby všetci došli, tí všetci, čo prídu na web, nám nedajú ten súhlas, tak my v tých reportoch našich vidíme nula, ale tie machine learningové modely, ktoré majú tie prediktívne publika, na ktoré potom môžete cieliť reklamy a tak ďalej, tak tie vám tam stále vznikajú a vytvárajú sa. Čiže vtedy sa vám to asi oplatí robiť, ak plánujete robiť nejakú formu potenciálne remarketingu. Inak samozrejme je možnosť sa vrátiť k takému vyhodnocovaniu, ako sme robili pred tým rokom 2008, či to bolo z logov, či to bolo z nejakého iného nástroja, ktorý bolo mnoho jednoduchší. Keď vy si poviete, že nepotrebujete mať takýto zložitý reporting, vám stačí informácia o individuálnej návštevnosti stránok, tak samozrejme na to sú o mnoho jednoduchšie nástroje, nemusíte nasadzovať Google Analytics 4, takisto potom tam nebudete musieť mať napríklad tú cookie lištu, pretože tieto nástroje, ktoré merajú len návštevnosť alebo teda zobrazovanie jednotlivých stránok, podstránok, kategórií, väčšinou vôbec nejaké cookie na meranie nepotrebujú, takže vedia fungovať bez toho. Takže tak, je to alternatív je viac, môžeme sa potom neskôr o nich tiež porozprávať. Sú už nejaké videonávody na prechod zo starého Google Analytics Universal na Google Analytics 4. Neviem, či existujú nejaké oficiálne videonávody, myslím, že Google ich zatiaľ k dispozícii nemá. Existujú určite nejaké návody tretích strán, ako Analytics Mania, alebo možno Bounties, to sú také významnejšie weby, ktoré sa digitálnej analytike venujú. V každom prípade ten prechod, keby ste si to chceli sami spraviť, tam je na v podstate jeden klik. Jeden klik je, že si vytvoríte to vlastníctvo. To nastavenie samotné v tom Google Tag Manageri a tak ďalej, to už na jeden klik nie je. Takisto musíte uvažovať, alebo ja by som navrhoval, alebo veľmi odporúčal uvažovať každému, kto aj používa Google Tag Manager v spolupráci s Google Analytics a s ďalšími nástrojmi, že uvažujte aj o tom, čo do toho Google Analytics 4 chcete nalievať ako dáta. Naozaj bežne sa stretávame s klientskými kontajnermi Google Tag Manager, ktoré majú 7, 8, 9 rokov. Takže potom je otázka, že či naozaj tam ten balast, ktorý tam bol nastavený, už ani nevieme kým a nevieme, na čo slúži prenášať. Čiže ja vtedy odporúčam urobiť si aj také trochu upratovanie a pozrieť sa na to, že ktoré dáta sú pre nás dôležité. Keď ste e-shop, tak pre vás budú samozrejme dôležité všetky tie e-commerce dáta, to znamená nová e-commerce dáta, vrstva, transakcie,
vstup do košíka, pozrite produktov a tak ďalej, potenciálne nejaké refunds, ktoré viete do, teda vrátky tovarov, ktoré viete do Google Analytics Universal, tak ako do Google Analytics 4 posielať. Takisto existujú vlastne nejaké návody na webe textového charakteru, čiže určite už nejaké existujú, neviem, nepozeral som sa. Poďme ďalej, kedy sa neoplatí začať využívať Google Analytics 4? Sú také možnosti, sú také dôvody, ako som hovoril, keď máte veľmi jednoduchý web a stačí vám napríklad prehľad o návštevnosti jednotlivých podstránok, nepotrebujete Google Analytics 4. Ak chcete už využívať celý ten systém Google cez analytiku, cez reporting, cez tie kampane, remarketing a tak ďalej, tak vtedy sa nám samozrejme Google Analytics 4 oplatí využívať. Čiže keď sa neoplatí, keď proste naozaj väčšina návštevností alebo jednoducho vôbec sa nevenujete v tomto momente kampaniam. Na druhej strane by som urobil aj takú, možno, že by som vám dal takú informáciu, že ale že to, čo je dnes vlastne, možno v budúcnosti bude inak, možno vtedy zrazu by ste aj to Google Analytics 4 chceli používať. Otázka je, že či teda tie dáta tam už naozaj nezačať posielať teraz, keď ešte máte ten rok a potom tie medziročné porovnania si tam budete robiť. Čiže komu sa to neoplatí využívať? Jednoducho firmám, ktoré chcú mať dáta pod kontrolou, to znamená napríklad na svojich serveroch, firmám alebo jednotlivcom, ktorí majú malé weby, ktoré si vedia tú návštevnosť tam merať cez vstavané nástroje, niektoré CMS-ka ako Squarespace alebo ja neviem, WordPress, takisto vedia merať návštevnosť, oni nepotrebujete na to Google Analytics, keď je to naozaj nejaká primitívne meranie zobrazenia stránok, tak vtedy to nepotrebujete. Ale ak už chcete začať využívať všetko to okolo toho, tak vtedy jednoducho asi vám nič iné momentálne neostáva. Poďme sa pozrieť ďalej na otázku. Je consent mode v Google 4 automaticky zapnutý, alebo dá sa to nejako jednoducho zapnúť? Nie je to automaticky zapnuté, pretože consent mode musí podporovať v prvom rade vaša lišta. Vaša cookie lišta, ak neposiela tie informácie, ktoré consent mode využíva, a teda akoby vo forme zase nejakej informácie, aj keď to nie je priamo dátová vrstva, tak bez toho to používať neviete. Čiže v prvom rade predpoklad je, že máte kompatibilnú cookie lištu s consent modom a zároveň consent mod si nastavíte napríklad v Google Tag Manageri alebo teda v tom kóde, ktorý by ste mali priamo v stránke pre Google Analytics 4. Čiže je to potom potrebné nastaviť. Väčšinou tá spolupráca alebo to fungovanie z našej skúsenosti je, že programátori ten consent mod nastavia, my to skontrolujeme a na základe toho nastavíme potom správanie tých tagov, tých skriptov, či je to Facebook, či je to Google Ads, Analytica, Hotjar a proste rôzne ďalšie MailChimp. Nastavíme správanie v tom Google Tag Manageri, že kedy sa to má spúšťať, kedy sa to nemá spúšťať. Nie je to automatické, nedá sa to zapnúť na nejaký jeden klik. Potrebuje to nastavenie na obidvoch stranách. Najmä tie cookie tretích strán ako cookiebot, cookie script a takéto, oni to už podporujú, že je tam áno, to, tá možnosť na jeden klik si to zapnúť a potom už len donastaviť ten spôsob príjmania dáta, teda aby sa vám a identifikovať jednotlivé skripty, do ktorej kategórie patria, či sú štatistické, remarketingové, prípadne ak máte tých kategórií viac. Dobre, poďme na tú historickú otázku, ktorú som už spomínal, ako sa dajú, ak sa to vôbec dá, presunúť dáta z Universal Analytics do Google Analytics 4. Ako som hovoril, keďže tam je úplne iná schéma v podstate tých dát, hej, že je to všetko už naozaj udalosť, nie je to možné ani nejaký na jeden klik, ani žiadna migrácia sa nedá spraviť v rozhraní Google Analytics, ale ak by ste tam nejaké dáta chceli mať, samozrejme sa to dá, je potrebné potom zapojenie nejakých ľudí, ktorí vám tú špecifikáciu pripravia, napárujú vám tie dáta a potom programátorov, ktorí vám ich prenesú. Prípadne cez nejaký manuálny import, ale nepúšťal by som sa do toho bez toho, aby ste mali jasnú špecifikáciu, že za akým účelom to tam chcete preniesť. Keby sme chceli, ja neviem, dáta do Google Analytics 4 dostať, tak ich tam vieme dostať len v rozsahu posledných, tuším, 24 hodín, ak sa nemýlim, to znamená, že
aj tak by to neboli vlastne historické dáta, boli by to dáta len k nejakému dátumu sme niečo naimportovali. Čiže zatiaľ akýkoľvek presun nie je možný a predpokladám, že ani možný nebude. Poďme na ďalšiu otázku. Po nasadení Google Analytics 4 sme zistili, že sa dáta do Google odosielajú oneskorene. Tým pádom nám klesli čísla. Stretli ste sa s tým. Tam môže byť viacero vecí za tým. Samotný Google Analytics 4 skript nie je odlišný od Universal Analytics skriptu. Dokonca je ešte priamejší, to znamená, nechcem zachádzať do nejakých technických detailov, ale má ešte rýchlejšie bude zbiehať. Keby sme ho nasadili na čistú stránku, len tieto dva skripty, tak Google Analytics 4 s vysokou pravdepodobnosťou bude zbiehať rýchlejšie. Tým, že máte to oneskorenie, pozeral by som sa iným smerom ako na samotné Analytics 4 a bude to pravdepodobne súvisieť so situáciou s cookie lištou a s ďalej teda s nastavením napríklad Google Tag Manager. Dosť často cookie lišty posielajú v prípade napríklad consent módu oneskorenie tú informáciu, že bol daný ten súhlas. V tom prípade to znamená, že aj ten skript Google Analytics 4 musíme my nasadiť, alebo teda mali by sme ho niekde nasadiť tak, aby reflektoval tie súhlasy, nesúhlasy. Špecificky povedzme nie pre page views, alebo teda pre nejaký ten event page view, ale pre nejaké kliknutia a tak ďalej, prípadne nejaké ďalšie tie e-commerce informácie, ktoré tam plynú. Čiže skôr týmto smerom by som sa pozeral. Samotný Google Analytics 4 skript, aj keby sme consent mod mali zapnutý, minimálne teda do toho machine learningového modelu nám tie dáta posiela a následne po tom súhlase, keď obdrží súhlas od lišty, čo je zase nejaká forma informácie, tak sa posielajú aj reálne dáta do tých reportov, ktoré potom vidíme. Čiže pozeral by som sa týmto smerom, že či napríklad vaša lišta nemá nejaké veľké oneskorenie pri posielaní tohto súhlasu. OK, poďme ďalej. Zoznam dôvodov, prečo sa fakticky revenue môže líšiť od toho, čo je v Analytics. OK, čiže toto je asi otázka nie ani na porovnanie medzi Universal Analytics ale Google Analytics 4, ale medzi vašim obchodným systémom alebo e-shopovým riešením a samotnou analytikou. A tam ten rozdiel je naozaj v tom, že jednoducho ľudia, ktorí vám dnes nedajú súhlas na ukladanie cookies pre štatistické účely alebo teda pre žiadne účely na lište, tak táto informácia sa nikde nezaznamená do Analyticsu. Informácia o nich je stratená ako o ich návšteve ich stránok, tak o ich nákupe. A tým pádom toto je väčšinou ten rozdiel. Ako som spomínal pri tom nasadzovaní, ktoré sme robili my pre viacero klientov, či už e-shopových alebo aj väčších korporátnych, dá sa pripraviť spôsob taký, že to ide priamo z e-shopového systému do Analyticsu. Pre ľudí, ktorí nám dali súhlas na ukladanie cookies, sa to napáruje na ich identifikáciu, teda na ich anonymnú identifikáciu, lebo my samozrejme nevieme, kto tí ľudia sú v Analytics-e, ale všetko sa tam napojí na ten kontext návštevy, na kontext kampaní, z ktorých došli, či došli z Facebooku alebo odinakadiaľ. A pri tých, kde to nie je možné, ktorí nám ten súhlas nedali, sa nám tam tá informácia pošle, ale už je akoby vo váku bez tej informácie o kontexte návštev, odkiaľ prišli a podobne. To znamená, že vieme tam 100% dostať, aj sme to s niektorými klientami takto robili, aj z dôvodov, aby my sme si vedeli zase lepšie vyhodnocovať fungovanie, lebo samozrejme tam si vieme potom robiť prepočty, koľko ľudí došlo z kampaní, koľko došlo z organického vyhľadávania, z e-mailu a podobne. Čiže áno, 100% sa tam dá dostať, musíte buď teda si naštudovať nejakú dokumentáciu Google, akým spôsobom z backendu tie dáta tam posielať, alebo osloviť nás, alebo inú agentúru, ktorá vám vie takúto špecifikáciu pripraviť a urobiť potom toto napojenie. Prakticky to potom funguje tak, že väčšina informácií v dátovej vrstve prichádza teda z frontendu, okrem povedzme nákupu, ktorý ide na pozadí, ale ono samozrejme tá implementácia môže byť robustná v zmysle, že všetko sa deje z pozadia. Prípadne existujú aj serverové kontajnery. A nebudem už teda zachádzať do týchto technických detailov, toto je pravdepodobne
ten dôvod, že teda ľudia niektorí, ktorí vám tie súhlasy nedávajú, o nich v analytikse prichádzate, tie dáta sa tam nikdy nezapíšu. Čiže napríklad sa stáva to, dosť častý indikátor toho, že vám niekto nedal súhlas, že máte ID objednávok, ktoré idú po sebe, 1, 2, 3, 4 a zrazu tam máte dieru 5 a 6 chýba a nasleduje 7 a tak ďalej. Dobre, poďme ďalej. Je možné preniesť historické dáta, to som už odpovedal, nie je to možné v tomto momente. Je to možné pri nejakej vlastnej implementácii, ale nikdy to nebude jedna ku jednej kvôli zmene. Vlastne paradigmy Google Analytics 4 a takisto nevieme ich posielať historicky do minulosti, my nevieme poslať dáta dnes za rok 2016 napríklad, takže keby sme dáta posielali, tak ich tam máme, myslím, že tuším do 24 hodín alebo 48 hodín spätne maximálne. Vedeli by ste odporúčiť nejaký plugin Cookies Lista Analytics funkčný pre WordPress? Stretli sme sa už so všeličím, nerad by som odporúčal priamo pre WordPress niečo. To, čo je overená funkcionalita, sú väčšinou tie pluginy, nie pluginy, ale tie riešenia tých tretích strán, ktoré napríklad podporujú aj Consent Mode. Ak sa budete pozerať na riešenie konkrétne pre WordPress, pozerajte sa na to, či podporuje Consent Mode. Myslím, že takých tam veľa nie je a s tým, čo sme sa stretli, ktoré tvrdili, že sú úplne kompatibilné a tak ďalej, tak boli dosť zložité na implementáciu. To znamená, že tí ľudia, ktorí tie pluginy robili, nechápali, ako aké informácie napríklad Google Tag Manager potrebuje dostať. Takže neviem presne niečo odporúčiť. Nevenujem sa štúdiu týchto pluginov pre WordPress. Aký je rozdiel zobrazenia akvizície v porovnaní UA GA4? To je dobrá otázka. Rozmýšľam, či tam sú nejaké výrazné rozdiely. Samozrejme, sú tam rozdiely nejaké, alebo teda môžu byť rozdiely napríklad v session, sú tam rozdiely jasné v user engagemente, teda ako ho vyhodnocuje Google Analytics 4 a Universal Analytics, ale v samotnom zobrazení by tam rozdiel nemal byť, takisto tam je medium source. Máte tam akurát, teda upozorním na to, že predefinovaný model pre atribúciu v Google Analytics 4 je už data-driven model, teda model práve machine learningový alebo model založený na dátach a to je ten rozdiel v základnom vyhodnocovaní atribúcie. O mnoho jednoduché pri tých komplexných reportoch, napriek tomu teda, že jednoduché a komplexné je trochu v protiklade, keď si tam začneme vytvárať vlastné reporty, tak vieme sa o mnoho jednoduchšie dostávať alebo o mnoho jednoduchšie si robiť porovnania napríklad tých modelov, čo by nám prinieslo teda tento data-driven model versus povedzme last click alebo last paid click a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je asi zásadný rozdiel. Inak tá akvizícia funguje podobne, to znamená, ak pošleme UTM parametre tam či tam, správa sa to rovnako. Sú nejaké iné nástroje okrem Google Analytics, na ktoré by sme mohli prejsť? Áno, ako som spomínal, existuje množstvo rôznej analytiky. Majú to mnohé CMS-ka, ak máte nejaký jednoduchší web, mnohé CMS-ka majú tú analytiku nejakú aj do seba vstávanú, väčšinou to je len na úrovni naozaj zobrazenia stránky, to znamená, nemáte tam už nejaké napojenie na to, odkiaľ tí ľudia chodili, prípadne na to, že kto je tento používateľ, ktorý mi prechádza po webe, ten si pozrel 3 stránky a tento si pozrel 3 stránky a klikol mi na formulár, ktorý mi odoslal, čiže toto tam už častokrát nie je. Ak sa pýtate čisto na nejakú alternatívu voči Google Analytics 4, existuje napríklad Plausible Analytics, prípadne to, keď tak dám na nejaký slide ešte, a existujú Pivik, Matomo, proste iná analytika. Niekedy častokrát je to napríklad, že si ju sami hostujete tú analytiku, ako som hovoril, pre niektoré väčšie firmy, kde je problém s prenosom dát napríklad do USA a tak ďalej, ktoré GDPR zatiaľ je pomerne šedá zóna, že súdy rozhodli európske aj tak, podľa toho, v akom prípade nie je zatiaľ úplne jasné, ako je to s tým prenosom dát, tak potom jednoznačne odporúčam nejakú vlastnú analytiku, to znamená na vlastnej infraštruktúre, napríklad Matomo alebo Pivik, myslím, že Pro tiež sa dá dať na vlastnú infraštruktúru. A to sú také základy Plausible, keď také jednoduchšie. A tých jednoduchších existuje viac. Nasmerujem vás na náš blog bastadigital.com/blog. Tam vlastne som urobil takýto zoznam, aby som to teraz nemusel v hlave
hľadať všetky tie alternatívy, tak ja som tam urobil taký vyčerpávajúci zoznam, myslím, že u 8 riešení, ktoré sú alternatívou voči Google Analytics 4. Máte tam výhody, nevýhody, máte tam nejaký krátky popis a plus odkazy na weby, takže si viete tie weby prejsť a pozrieť si aj na cenovo, ako sa pohybujú a tak ďalej. Čiže odporúčam vás na náš blog, bastadigital.com/blog. Poďme na GA4, nastavovanie cieľov. V GA4 nie sú priame nastavenia cieľov, ako v Analytics Universal, sú teda jednotlivé ciele brané ako konverzie. Veľmi dobrá otázka. V GA4, ako som povedal, tá paradigma sa mení, že všetko, čo tam posielame, je už udalosť, event. A my si niektoré z týchto udalostí, eventov môžeme povedať, že sú pre nás konverziou a tým pádom si ich tak označiť. To je vlastne celé, ako Google Analytics 4 rieši nejaké konverzie. S tým, že samozrejme nejaké konverzie typu purchase alebo odporúčané iné konverzie ako napríklad lead a podobne už budú brané alebo budú prednastavené ako konverzie. To znamená, že tie sú brané automaticky s tým, že akékoľvek iné udalosti, ktoré si tam my posielame, či to bude kliknutie, ja neviem, na stiahnutie nejakého súboru technického špecifikácie, technického listu alebo nejakého PDF-ka, magazínu, všetko toto si my môžeme označiť ako vlastné konverzie, odoslanie formulára pre newsletter, odoslanie formulára, akéhokoľvek si môžeme označiť potom v Google Analytics ako konverziu. Zase upriamil by som vašu pozornosť na to, že Google Analytics 4 na rozdiel od Analytics Universal už má sadu predefinovaných alebo minimálne odporúčaných udalostí, eventov, pod akými názvami máme posielať tieto do Google Analytics 4. Čiže pozrite sa na ten zoznam, myslím, že sa to volá Recommended Events a tam už veľa z týchto vašich potenciálnych cieľov je pokrytých, ako napríklad sign up, hej, keď sa niekto prihlási, odoslanie formuláru, no je ich tam veľa, nebudem tie všetky vymenovávať. Purchase, také pre e-commerce web je automaticky bráne ako konverzia, tam potom nemusíte nič riešiť, keď to pošlete pod týmto názvom. OK. Poďme na ďalšiu otázku. Bude tag manager nejako reagovať? Bolo by super, keby vedel automaticky transformovať staré tagy na nové. Nemáte správy? No, neviem, ešte nám Google žiaden e-mail neposlal, ale to je skôr sranda, lebo to by bolo super naozaj. My by sme sa ako v agentúre tešili najviac, keby sa niečo takéto jednoduché išlo spraviť. Nebude. Jednoducho nebude nejak reagovať, v tag manažeri neočakávajte žiadnu migráciu, pretože opäť, ako som spomínal, tie riešenia Analytics Universal, ako sú postavené technicky a Analytics 4 sú tak odlišné, že nie je jednoduché ich jedna ku jednej napárovať. To znamená, my keby sme mali len nejaké tlačítko, že zmigruj mi všetky tagy z Analytics Universal na Analytics 4, tak by nebolo jasné vlastne, že aké hodnoty sa majú posielať, pod akými názvami, lebo tam neexistovalo ešte nejaký štandard alebo nejaké odporúčané, povedzme, hodnoty. Čiže áno, bolo by to super, súhlasím, ale nebude to, myslím si. Ako náročná integrácia Consent Mode pre súhlasy, ktoré Google Consent Mode priamo nepodporujú? Teraz musím sa zamyslieť, že ako ste tú otázku mysleli. Myslíte asi cookie listy, ktoré ju priamo nepodporujú a teda ako je zložité to tam dopracovať. Nie je to zložité v zmysle, ak máte nejakú programátorskú kapacitu, nejakých programátorov, ktorí sa vedia prechrúmať cez Google špecifikáciu, ktorá je pomerne jednoduchá. Ale zase povedal by som zo skúsenosti našej za posledného pol roka, nie je to také jednoduché napriek tej jednoduchej dokumentácii, že programátori, keďže nie sú povedzme častokrát úplne sa nepohybujú v tom prostredí digitálnej analytiky, tak niekedy nerozumejú vlastne, že čo majú na čo napojiť. To znamená, že najlepšie je ešte, ak majú niekoho, kto im to vie podrobnejšie vysvetliť, že kedy čo majú v rámci toho consent modu posielať priamo do, teda pre účely tag manažera napríklad. Čiže častokrát sme riešili nejaké kontroly, že consent mod bol programátormi nasadzovaný a nebolo to nikdy, alebo myslím si, že nebolo to naozaj nikdy jednoduché, keď to tí programátori robili prvýkrát,
museli sme si to párkrát pingnúť, skontrolovať to viackrát po nich, tým sme my boli spokojní, aby to zase aby potom mohol byť klient spokojný, že mu tam tie dáta idú a nejdú mu tam zase dáta pre ľudí, ktorí tie súhlasy nedali, lebo to by bol tiež problém. Čiže je to pomerne jednoduché, ak máte šikovného programátora, ale vždy je dobré, ak ten programátor si môže nejaké otázky vyjasniť s niekým, kto tomu rozumie, či sme to my ako agentúra, alebo nejaký človek, ktorý sa tej analytike dobre rozumie. Poďme na to. Dobrá otázka od Erika. Keďže všetko sú v GA4 posti, vieme sledovať čas strávený na webe aj naprieč stránkami? Áno, samozrejme, lebo potrebujete chápať to, že tie udalosti sú aj samostatné zobrazenia stránky. To znamená, že my stále meriame zobrazenia stránky, ale ono to už ide vo forme udalosti do Google Analytics 4, ktorá sa tá udalosť sa volá PageView. Čiže áno, samozrejme, vieme merať čas strávený na webe aj naprieč stránkami. Zase pozor na to, že Google Analytics 4 má trochu iný model toho, kedy vyhodnocuje používateľa ako aktívneho, alebo to, čo oni volajú ako engaged user. Už tam proste sa zase sa trochu preklopila akoby tá zmena tá paradigma zároveň spôsobila aj to, že je tam zmena vlastne tých metrík a momentálne na to, čo sa pozeráme, je user engagement, alebo teda ako tí používateľia interagujú s webom. Viac je vlastne dôraz na to kladený. Čiže jasné, bez problémov, meria to Google aj naďalej, Analytics 4, len to PageView samotné už je tiež udalosť. Ono z praktického pohľadu sa nič nemení, ono je to stále PageView, alebo je to udalosť nazvaná PageView, čiže my vieme, že je to zobrazenie stránky, vieme, aká adresa tam bola a tak ďalej, len z Google Analytics 4 tá technická implementácia je taká, že je tam všetko udalosť. Dobre, poďme na otázku implementácie. Či je pre Analytics 4 potrebné pridať do webu nový kód, alebo tento je kompatibilný asi teda z Universal Analytics, aby sme vedeli získavať dáta do oboch naraz? Áno, výborná otázka, spomínal som to na začiatku v tej mojej prezentácii, že môžete mať nasadené obidva kódy popri sebe. To znamená, posielate dáta do Analytics Universal do toho 30.6.2023 a zároveň už zbierate dáta pre potenciálne o rok medziročné porovnanie do Google Analytics 4. Potrebujete do webu pridať nový kód. Samozrejme, ak používate Google Tag Manager alebo teda máte nejaký iný Tag Manager, Adobe Tag Manager alebo iné spôsoby, ako tam tie kódy dostávate, tak potrebujete to nastaviť tam. Ak vám stačí jednoduchá udalosť PageView, teda zobrazenie stránky, stačí vám v podstate jeden tag nový vytvoriť s identifikátorom vlastníctva Analytics 4. Ak si chcete urobiť to jedna ku jednej konverziu, ako tu bola tá otázka predtým, máme nejaké eventy, už aj v Analytics Universal máme nejaké transakcie, samozrejme tej práce tam bude viac, pretože my väčšinou tie tagy preklápame manuálne po nejakom vyčistení, respektive rozhodujeme sa, že čo sa kedy má púšťať a potenciálne aj meníme tie triggery, keď, ja neviem, máme nový e-commerce, novú e-commerce dátovú vrstvu, tak potenciálne potrebujeme niektoré veci iným spôsobom posielať. Čiže áno, potrebujete pridať nový kód v Tag Manager, prípadne nový tag špeciálne pre Google Analytics 4 vytvoriť. Nie je to kompatibilné. Zároveň ale teda viete posielať dáta do oboch naraz, ale idú úplne samostatne. Vôbec tam neprichádza k nejakému prepojeniu. Potenciálne si môžete urobiť neporiadok v dátach, ak by ste napríklad nedodržali odporúčané riešenie pre e-commerce dátovú vrstvu. Keď po Analytics Universal dátovej vrstve má prísť vyčistenie, až potom tam má pribudnúť napríklad Analytics 4 dátová vrstva. Ale to je vec zase technické implementácie, nechcem do toho zachádzať. Väčšinou je to bezproblémové, tie dáta tam plynú do obi dvoch samostatne. A ako som hovoril, zase bola otázka v minulosti na čas, tak Google Analytics 4 z našej skúsenosti je rýchlejší, lebo nemá nejaké medzivrstvy technické. Dobre, ďalšia otázka. Je možné vytvárať publika podľa zadefinovaných eventov udalostí, napríklad návšteva, klik na kategóriu, koľko týchto eventov je potrebné, aby sa publikum vytvorilo? Fajn otázka, ono v podstate môžeme sa rozprávať o segmentoch, môžeme sa rozprávať o publikách. Bez problémov v Google Analytics 4 si viete takto zadefinované sekvencie tých udalostí, ako napríklad page view,
a klik zadefinovať a vytvoriť na základe toho nejaký segment. Ale toto bolo možné aj v Analytics Universal. Čiže na toto vám stačí aj ten jeden event v princípe, aby ste si ten segment vytvorili. Problém potom nastane samozrejme na strane tých systémov reklamných, ktoré už vyžadujú, aby publikum, alebo teda tá audience bola funkčná, použiteľná pre remarketing, aby v nej bol určitý počet ľudí. Myslím, že každý nástroj to má inak, od 30, 100 a niektoré aj viac, takže ak to chcete používať na ten účel, tak potom potrebujete počkať, kým tam bude niekoľko desiatok ľudí. Hovorím, každý z tých nástrojov to má inak, čiže tie počty si viete pozrieť priamo tam. Ak máte ďalšie otázky, ktoré som zatiaľ nezodpovedal, myslím, že ich je strašne veľa, lebo táto téma je teraz aktuálna a zároveň aj nevyčerpateľná tými všetkými technickými vecami, ktoré tam sú, tak poďte na slido.com a event kód koniec. A pozrime sa aj na to, že či tuto niekto dáva do chatu nejaké otázky. A pozrieme sa. Zatiaľ v chate vidím, že nie sú ani otázky, takže poďte ešte na slido.com a dajte mi nejaké otázky, ktoré podľa vás neboli zodpovedané. A ja si dám zatiaľ túto prezentáciu, ešte v nej mám pre vás pár slajdov takých, čo sa týka nejakých praktických vecí, ako to funguje, čo tam potrebujete a tak ďalej, tak vám to potom ukážem, že ako funguje napríklad taký upgrade. No, máme tu ďalšiu otázku. Aké nástroje pre merania návštevnosti bez cookies sú vhodné pre jednoduchý web? Dobrá otázka. Bez cookies, keby som povedal, dokáže fungovať aj Analytics Universal, treba ho nastaviť, ale má takú možnosť, že jednoducho vieme ho prepnúť do modu, že funguje bez cookies. V tom prípade napríklad žiadnu lištu na webe, ak tam nemám nejaké ďalšie skripty a tak ďalej, nepotrebujem, lebo žiadne cookies nepoužívam, okrem tých funkčných. No a teraz, aké nástroje pre meranie môžete využiť? Opäť by som odporúčil pozornosť vašu na náš blog, vastadigital.com/blog, kde nájdete môj článok, možno mesačný, kde som robil si taký rozbor nástrojov, ktoré merajú návštevnosť aj bez cookies, aj platené, aj neplatené, aj riešenia, ktoré sú vhodné proste pre jednoduché weby, zložitejšie weby. Čisto pre jednoduchý web by som povedal, že stačí CMS. Také CMS alebo taký plugin do nejakého vášho CMS-ka, ktorý vám meria a reportuje návštevnosť. Potenciálne, ak vám niekto vie spraviť napojenie na server logy, tak vám budú stačiť aj server logy, kde odkiaľ si viete vytiahnuť presne, koľkokrát bola ktorá stránka vyžiadaná, URL-ka, koľkokrát, ja neviem, z akých zdrojov tí ľudia chodili. Toto všetko v tých logoch väčšinou je. Samozrejme, potrebujeme nejaký nástroj, ktorý sa cez to prehryzie. Ale pre jednoduchý web úplne stačia tie nástroje alebo proste tá analytika, ktorá funguje v tých CMS-kách, ako je WordPress a tak. Viete si to tam aj potenciálne doinštalovať, ak to tam nie je. Viem, že Squarespace napríklad má nejakú vlastnú analytiku a tak. Čiže neviem vám úplne povedať, pozrite sa na ten môj článok na blogu, tam mám takých viacero nástrojov vypísaných a rozhodnite sa aj podľa vášho use case-u, na čo tam presne chcete a čo všetko potrebujete, aké informácie. Ináč aj veľa z tých nástrojov, ktoré sú platené, samozrejme pre jednoduchý web, bude stačiť nejaká trial verzia bezplatná, ktorá je do nejakého počtu, povedzme, stránok alebo návštev bezplatná, čiže možno sa zmestíte. Či vieme o nejakom príklade webu, kde je nasadený Google Analytics 4. Myslím si, že takých webov už bude viac, nejaké väčšie e-shopy, typol by som si, že hej, možno, že aj nejaké proste korporácie. Neviem teraz úplne dať z hlavy taký, mohol by som nejaké klientské dávať a to by zase odo mňa asi nebolo korektné. Takže skúsme, čo ja viem. Neviem vlastne úplne z hlavy povedať, alebo rozmýšľam, či nejaký taký jednoduchý mi napadne. Ale neviem, z hlavy mi nenapadne a nechcem hovoriť klientské hovory, lebo by to nebolo korektné voči ním. V každom prípade, možno keď si pozriete nejaký zoznam našich klientov a pôjdete po tých weboch, tak niekde tam GA4 nájdete. Ako taká malá pomôcka.
A medzičasom mi môžete samozrejme klásť ďalšie otázky, pretože máme ešte množstvo času, respektíve my ten čas využijeme na toľko, koľko tých otázok budeme mať. Aby som sa zatiaľ prepol na to, že mám tu ešte kúsok v mojej prezentácii, možno to, čo vás zaujíma, že ako urobiť ten upgrade na Google Analytics 4 a ako to funguje. Takže pozrime sa ešte aj na tú funkcionalitu trošku. Čiže ako fungujú Google Analytics 4, tu máte nejaké krátke informácie, povedzme k tomu 1.7.2023, teda potrebujete mať už nejakú inú analytiku, ak chcete štatistiky zaznamenávať. Ak si chceme porovnať nejaké univerzálne, teda alebo to riešenie, ako to funguje, tak tá hlavná výhoda, ako som hovoril, je, že sa vám zlievajú, povedzme, keď používate aj aplikácie, aj web, a zároveň tam máte ten machine learningový model. Ak pre GDPR, tak to viete z obidvoch vymazávať, ale v Analytics 4 viete vymazávať také granulárnejšie údaje, to znamená hľadať len nejaké meno, e-mail a tak ďalej. Ako urobiť upgrade? Takže samozrejme my v Basta Digital upgrade vieme robiť, robíme bežne, robili sme to už pre pár klientov, aj desiatky možno, už to nepočítame, lebo je to strašne veľa. Robíme to väčšinou formou, že niekto príde za nami, spýta sa, porozprávame sa, pozrieme sa na to, akú má súčasne nastavenú analytiku, to potom odporúčam aj vám, keď si to budete chcieť sami poaktualizovať a urobiť tento upgrade, pozrite sa na tú súčasnú analytiku, urobte si poriadok napríklad v tom Google Tag Manageri, čo ešte chcete merať, čo nechcete, čo sú pre vás tie konverzie, ktoré sú zásadné. Vieme, že v Analytics niekedy boli vlastníctva s 20 konverziami, z toho reálne dve sa využívali. Takže aby si to človek trošku utriasol. A potom máme tu nejaké orientačné ceny, lebo ten upgrade alebo proste to nastavenie Google Analytics 4 naozaj závisí od zložitosti súčasnej analytiky, od toho, čo všetko na webe chcete merať, koľko napríklad vlastných dimenzií používate a tak ďalej. Google Analytics 4 zase umožňuje vlastné dimenzie, vlastné dáta si posielať. Ak vy si pri prihlásených používateľov chcete posielať nejaké informácie z backendu, vieme to tam dostať. Ak chcete posielať pri objednávke niečo nad rámec tej e-commerce vrstvy, že či človek použil na webe wishlist, alebo ja neviem, je to človek, ktorý prichádza cez nejaký špeciálny lievik, tak všetko toto tam samozrejme vieme dostať, vieme ho nejako označkovať dodatočnými dátami. Čiže to sú tie naše prehľadové ceny. Pre e-shopy je to samozrejme zložitejšie, tam potom pre e-shopy riešime naozaj 100% nad o transakciách v Google Analytics 4. To znamená, aby ste 100% revenue z výnosov mali v tom Google Analytics 4 a riešime to potom teda aj s backend reportingom už celkovo ako špecifikáciu pre programátorov, ktorí to zapracujú a neunikali vám tam vlastne niektoré transakcie. Tak, tu sú nejaké informácie k tomu, že čo potrebujete k tomu nastaveniu Google Analytics 4. Ako som povedal, väčšinou sa pozeráme na súčasné Analytics, súčasný Tag Manager. Na základe toho veľmi dobre máme prehľad o reportingu na vašom webe, o štatistikách, o skriptoch, ktoré tam používate. A vieme na základe toho navrhnúť potom aj novú analytiku, prípadne odporučiť, čo je vhodné vyčistiť alebo prípadne nejak inak nastaviť. Takže tak, a väčšinou budete na to potrebovať nejakú programátorskú kapacitu, ak ale nemáte napríklad e-shop, alebo nepotrebujete nejakú zložitú dátovú vrstvu, tak tá implementácia je úplne bez programátorov v tom prípade, čiže naozaj programátorov využijeme len pri tých zložitejších nastaveniach. Tak, tuto je keď tak na mňa kontakt, ale môžete sa nám ozvať aj do Basta Digital, a ja by som zase teraz poprosil režiu, keby mi ukázala, ja sa tu teraz trošku strácam, dám tu stop share a možno sa pozrieme zase na to slajdo. Neviem, či tam nejaké otázky medzičasom pribudli, ak nemáme žiadne, a máme tam nejaké otázky, super. Tak ešte, ak máte, tak stále uvažujte, môžete sa ma pýtať, ako som hovoril, aj o cookie lištách, keďže je to čerstvá téma, ako to zladiť s analytikou, ako sa vyhnúť tomu, aby ste prichádzali v analytike, v štatistikách o návštevnosť ľudí, ktorí vašu cookie listu ignorujú alebo vám nedávajú súhlasy. Všetko toto je riešiteľné. Pozeral som web vášho klienta, kde je aj GA4, aj UA, aj GA4 po prijatí cookies oneskorený. Je to rovnaký problém. Môže to byť, závisí to od implementácie. Čiže, ako som spomínal, GA4 samotné nie je spomalené. Ten skript je rýchly. Ak my pracujeme s nejakou implementáciou napríklad tretej strany, ako cookiebot, kde je nejaký consent mode, tak všetky tieto nástroje, tým, že sú nástroje tretej strany, majú nejaké drobné odozvy,
ale väčšinou sa tu bavíme o nejakých maximálne pol sekunde, hej, sekunde, tam všetko sa to deje na pozadí pomerne rýchlo. Ale áno, vždy tam môže dôjsť k nejakému oneskoreniu, pretože jednoducho ten nástroj tretej strany je zase hostovaný niekde inde. On musí najprv poslať informáciu, že aké súhlasy nám človek poskytol, až keď nám túto informáciu pošle, posiela sa informácia do Google Analytics 4 alebo Analytics Universal. Väčšina z toho ale veci sú riešiteľné, lebo ako som hovoril, pre Google Analytics 4, ak máme consent mode, tak vlastne aj keby nám človek náhodou odišiel po tej pol sekunde, tak dostávajú sa jeho dáta do machine learningového modelu, čiže sú to dáta akoby tie šedé, ktoré by sme inak vlastne vôbec nikde nemali a tým pádom aspoň nejaké publika prediktívne z toho vieme tvoriť. Ale áno, môžu tam nejaké menšie odozvy byť. Závisí to napríklad aj od toho, či nástroje tretích strán umožňujú implementáciu bez toho, aby sme čakali na nejaký ich event do Google Tag Managera, teda niečo, čo oni nám posielajú cez dátovú vrstvu. Niektoré tie nástroje alebo tie cookie listy fungujú bez toho, že len si odčítame napríklad hodnotu cookie alebo si odčítame proste nejakú hodnotu, ktorá je v dátovej vrstve okamžite dostupná po natiahnutí stránky, nemusíme čakať na tú odozvu a ono sa to potom len posiela v momente vlastne, keď získame ten súhlas, ale ako som povedal, niektoré cookie listy fungujú napríklad, že navyše popri consent mode nám ešte dávajú informáciu cez cookies, my si ju vieme načítať a tak ďalej. A máme tu finálnu otázku, tak zjavne budeme finišovať, mi hovorí režia, ako ste spokojní s dnešným webinárom, tak nám to prosím vás vyhodnoťte. Prípadne, ak máte ešte nejaké otázky, tak ja myslím, že ešte nejaké zmestíme. Akurát nebolo povedané, že či teda 5 je 5 bodov a 1 je 1, alebo známky. A to vám žiaľ neviem ani povedať ja, takže hodnote podľa bodovania? Snaď. A keď máte otázky, tak ľudia ešte nám to dajte na slajdov, vieme sa prepnúť. Prípadne napíšte cez chat, myslím, že aj sem sa vieme pozrieť. A ja by som ešte upremil vašu pozornosť na to, že v chate sa potom aj vyskytli odkazy na naše články, ktoré teda u nás na blogu nájdete, napríklad to, ako riešiť koniec Analytics, aké sú tie alternatívy pre Google Analytics 4, alebo sa môžete prihlásiť aj do nášho newslettera, kde potom takéto užitočné informácie priebežne posielame aj vopred a teda nikdy nečakáme, alebo nečakáme na to, že dôjde ten dátum, ako dôjde ten 30.6.2023, ale snažíme sa to proaktívne riešiť a proaktívne aj navrhovať riešenia, pretože tie riešenia, ako som hovoril, sú komplexnejšie, ono to nie je také iba, že vytvoríme Google Analytics 4, ale musíme sa tam pozrieť aj na dátovú vrstvu, potom na všetky súvisiace nástroje ako Tag Manager a podobne, prípadne reklamy, ktoré tam bežia, ktoré teda súvisia s prepojením na jednotlivé vlastníctva a tak ďalej. Ešte by som povedal možno jednu výhodu, kým tu dávate hodnotenia, vidím, že tých hodnotení je radikálne menej ako dnešných účastníkov, takže ešte príďte na slajdu a vyhodnoťte ma, aby režia vedela, či ma na budúce nasadí na tento webinár alebo niekoho iného. A pre ľudí, ktorí radi pracujú s dátami, tak Google Analytics 4 má ešte takú výhodu, že má bezplatné napojenie BigQuery, to znamená ďalšieho Google nástroja, ktorý vlastne funguje ako rozhranie k databáze. To znamená pre ľudí, ktorí naozaj pracujú s dátami a tie štandardné prehľady, respektíve ani sa to nechcete učiť, lebo tie štandardné prehľady Google Analytics 4 sú úplne odlišné a možno, že na prvý pohľad zložité, neprehľadné a navyše tam ani všetky dáta nie sú, že sme si museli vytvárať reporty napríklad na prehľady transakcií a tak ďalej, tak si ich viete do BigQuery importovať obdeň, každý deň a potom pracovať priamo ako s databázou a vyťahnuť si odtiaľ len tie informácie, ktoré vás zaujímajú. A takisto, ako som spomínal, ak využívate report v Data Studio a máte momentálne Analytics Universal, tak budete potrebovať, aby tento report ste prerobili, aby vám ho niekto prerobil na Google Analytics 4, lebo zase nie je to jedna ku jedne, nedá sa to urobiť, lenže zmením vlastníctvo a všetko sa mi automaticky natiahne z tej Analytics 4 a je potrebné to prerobiť úplne na novo. Takže aj tieto veci zabezpečujeme, ak by ste o to mali záujem, ozvite sa nám. A myslím, že to pomaly môžeme ukončiť, ak už nie sú teda žiadne otázky. Pozrieme sa, či mám nejakú informáciu.
Keď nie, tak ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa dneska zúčastnili tohto webinára. Dúfam, že ste sa dozvedeli tie informácie, na ktoré ste sa chceli opýtať. A keď ste sa nespýtali a teraz to ľutujete, tak sa nám ozvite a prípadne nejakú vašu špecifickú implementáciu môžeme riešiť. Takže ďakujem ešte raz. Moje meno je Daniel Duriš a som z agentúry Basta Digital. A tešilo ma, že sme dnes mohli mať tento webinár spolu.